tak máme lepší pivo. Si moda, tak tu keď je teplo, tak Češi nosia tie ponožky v sandáloch, čo sa mi nepáči. To určite ne. Myslím, že my sme nejlepší. No to neviem, my Slováci sme takí, možno asi až príliš si závidíme a v tom sme asi iní ako Češi. Ne, my jsme v kabině jeden tým, takže žádná rivalita není. Najviac to vnímám na tých medzinárodných fórach, aj keď sme hrali za repre proti sebe, ale takto v šatni to tako neriešime, tu držíme ako partia. Mečiar. Majú Jagra, no. O koho majú bet? Jakýho dobrýho? No, asi Hossa. Kto príde, tak s ním si zahrám. Neviem, tak ja si myslím, že my sme sa, či by to bolo dobre, či nie, neviem, keď je tam teraz taká rivalita. Neviem, možno by to fungovalo. Ja myslím, že nám to takhle všem vyhovuje. Cie. Znám prezidenta, ale neznám premiéra. Fúha. Premiér. Vůbec netuším. Jaštěrica. Počkej. Velbloud. Velbloud. Ťava. Žeriav. To vůbec nevím. To neslyším. Trichtýř. Netuším. Cicavé. Hrašo.